A takisto musím súhlasiť s tebou, Eni. Ja som tiež minule jednu fľašu vína omylom vylial celú do svojho hrdla. A... a? a tiež sa a? považujem za amatérskeho e, teda e, znalca vína, aj keď nie, ako moji kamaráti, ktorí sú fakt z tej esencie, už vedia a rozpoznať. Slahy, ja tam cítim áno, toto, ja tam no. cítim oh, zel, oh, to, to je, maliny, jahodky, čučorietky. Ja ho čo ty piješ, smuty, alebo čo? Ale... No a v túto chvíľu mnohí už možno šípite, kto bude môjim dnešným hosťom, takže ja vysvetlím tú druhú stranu mince a teda prečo nebude bude stand-up komik Michal Satmári. Leto sme odštartovali totiž medzinárodným dňom vtipom, tak chcem, aby sme ostali takí veselia a verím tomu, že práve spoločnosť môjho hostia nám k tomu pomôže. Miška, ahoj. No, ďakujem za pozvanie. Ano, čo je krajšie ako začať deň humorom? Alebo, ano, sa takto, alebo vidieť napríklad teba presne tento humor robiť. Aké to sa vidieť a aké sú tie emócie, možno keď takto spätne sa niekedy pozeráš, počúvaš. Práve, že ja patrím medzi tých ľudí, ktorí sa neznášajú pozerať <laughs> na seba, čiže ja som nevidel ani jeden diel sedmičky a ani vlastne ani mojich stand-up vystúpení, lebo sa cítim trapne sám za seba a mám trému sám za seba, ktorú reálne tam nemám. <laughs> Taký paradox, no vidíš to. A vedel mm. si, že existuje ten medzinárodný deň vtipov? Úprimne nevedel, lebo tak ako však máme medzinárodné dni na každý deň v kalendári, tak ale zase prečo by ani humor a vtipy nemali mať svoj deň? Keď majú dosť dôležité asi miesto a nie v tom živote, určite podľa teba. Však. No, áno, deň bez humoru, ako povedal jeden múdry človek, je premárnený deň. A neviem, či to nepovedal Kolár o svojich deťoch ale, ale, a robení ich, ale nejak tak to bolo. Keď už sme pri tých dňoch tak máš nejaký deň, ktorý si ty musíš pamätať či už je to výročie, svadby alebo národne cery, alebo si ich pamätáš alebo by bol problém, keby si, si ich nepamätal Ja si uh, pamätám ja si nepamätám napríklad žiadne meniny nikoho, uh -huh. ani len svoje uh, ani mojej dcery, ani mojej pani bohužiaľ vôbec, lebo to je sviatok ktorý som v živote neoslavoval ale narodeniny tých najbližších si pamätám a ak nie, tak môj otec vždy pošle SMS, že Myši, nezabudni, David tvoj brat má narodeniny zajtra. Takže, Takže pamätaš si teda niektoré dátumy, vtipy, tie si musíš pamätať, respektíve svoje vystúpenia a tie vtipy, ktoré sa vždy, keď tak povie, povedz nejaký vtip, aký tebe udre v pamäti? Ja neviem rozprávať vtipy, bohužiaľ. Toto hovoria ten stand-up komici, ale to každý to Nie, určite všetci. neverí. Nie no? ako taký Tomáš Hudák si sadne a bude rozprávať 4 hodiny vtipy, ale ja neviem. Ja aj takto, keď dostanem takto otázku, že myslím, že povedz vtip, ha, ja nič neviem, absolútne. Čiže vlastne aj preto som začal vymýšľať vlastné, mm -hmm. vlastné vtipy, aby som mohol byť vtipný, lebo nie som ani strýko, Marcin či Ander, ktorý ako rozpráva vtipy, to ja neviem. Ale, ale našťastie nejakým spôsobom viem vymyslieť vlastné vtipy. Ktoré ti teraz samozrejme žiadne nepoviem, lebo mi absolútne žiadne nenapadá. nenapadá. Musel by som začať celý set rozprávať. Tak ako sa máte? <laughs> Čo stand up Začneme v prvom rade. Máme čas. Čiže sa to nedá pretočiť, od tej že by sme začali len od začiatku do konca. 20 minútovka, dobrá. A potom tým pádom už nemusíme podcast pokračovať, to by bol tým pádom celý tvoj diel, tak to možno na budúce vyskúšame. budeš Je to moja práca, hej, tak zoberieme si to tak, že zase poťal, poťal. Dobre, a keď sa vrátim teda k tomu presne, že niekto povie povedz tiba, alebo tak, že veľa ti ľudí povie, že toto je najneobľúbenejšia moja veta čo stand-up komícia alebo teda konkrétne ti nemáš rád. Je to práve napríklad toto povesti na počkanie, že každý čaká, že ty ich rozosmeješ. To mi až tak nevadí, lebo mm. ako m možno aj oni musia majú nejaké zamestnanie, ktoré musia dokazovať na mieste. <laughs> e, takže ja buď poviem, že keď tam má opýta nejaká dievčina, že pajstíš, tak dokazujem, tak poviem, že som aj gynecológ trochu, ale, ale čo naozaj nemám rád je, keď prídu za mnou všelijakí takí akože fanúšikovia a začnú mi oni rozprávať štipy. <sým> Hej, a, alebo a tento poznáš, a toto by si mohol použiť vo svojej mm -hmm. tvorbe. No, tak to, to, je, to ma dosť irituje. A vidíš, tak tebe dokonca takto ešte aj niekto návrhy podklada. Áno, u nás je každý profesionál vo všetkom, Aha. takže e, aj každý si myslí, že by vedel byť humorista a stand-up komik, takže začne mi hovoriť štipy, ktoré prečítal v 85. v Roháči a myslí si, že ako nepochopia ne, ten koncept stand-up komédie, mm -hmm. že tam neexistuje, že proste si zoberieš vtipy z časopisu a mm -hmm. ich prerozprávaš na pódiu, tak to nefunguje. A predsa len ťa niekto možno niekedy inšpiroval? Okrem toho, samozrejme, tie scénky ťa každá niečím inšpiruje, ale myslím možno nejako takýmto spôsobom, takým iným. No určite áno, e, ako, te, celý, celý ten, ten, toto odvetvie je inšpirované na reálnych zážitkoch, skúsenostiach a spomienkach. Takže e, to čokoľvek som prežil sa snažím pretaviť do nejakej vtipnej scénky. To, že to trošku prifarbím, prifabolujem, privymyslím, to už je druhá vec. Mm -hmm, myslel som možno skôr tak nie, lebo to je jasné, že si hral nizačkla, že ti niekto niečo povie a tú inšpiráciu alebo nejakú vetu, alebo niečo takéto, čím ti dá, že aha, tak toto. Uh, stáva, sa Albo mi to... moto. Neviem, hey, stáva sa mi to niekedy keď som uh, lebo mňa reálne najviac okrem samého, sám seba dokážu rozosmiať uh, moje kolegovia zo stand-up komedy takže často sa stáva že sedíme pri víne alebo ideme na tie naše dlhé turné a, a kvákame tam a vznikne veľa vtipných bonmotov a, a rôznych humorných bytov takže uh, inšpirujeme sa navzájom mm -hmm. a prípadne si aj dávame nejaké ako tipy a vtipy. No a čo keď sa práve tí, pre ktorých to robíte, teda to publikum nebaví a ostane to trapné ticho, ako to vnímaš ty? Lebo mňa napríklad prekvapil Štepán Kozub, keď sme sa rozprávali, on mi doslova povedal, že sa v trapnosti vyžíva. Hej, tak, môj, nech, nech ospravedlňuje Štepán svoj neúspech, ako chce, ale, ale... Pozdravujem, ale ja mám to zase naopak, ja si poviem, že to je, to je ich chyba. A ich vina. Ako neexistuje, že tento vtip funguje na 90 miestach a tu nie práve, no tak potom, tako, že potom je chyba toho publika. Že, má, že mám buď eh, publikum, ktoré nerozumie humoru, alebo si vtipy bere domov a tam sa smeje, alebo proste sa narodili už takí, že nikdy nerozumeli vtipu a nikdy sa nevedeli zasmiať, že už keď boli maličkí a rodičia im robili, že kuku, kuku, tak oni not funny, not funny. No, no a tým, co si načrl aj do detstva, ja som sa chcela pýtať, že vlastne ja som našla takú vetu, že si, si myslel celý život, že si vtipný, teda už od detstva, no a že potom si spoznal teda Gorduliča, ktorý rozbiehal silné reči a povedal si mu, že keď to dokáže robiť, on, že to teda oh, skúsiš aj ty. Tak naozaj to bolo tak, že keď si bol malý, myško, že si si myslel o sebe, že si vtipný. Nesedel si niekde tam v kúť, ako by si niekto myslel, že naozaj si išiel a bavil už vtedy. Ja neviem, či sa to dá nazvať vtipný. Ja som to mm -hmm. síce tak povedal, ale skôr som bol taký že akože, triedný šašová klav, mm -hmm. že čokoľvek za to som urobil a dal, aby sa spolužiaci smiali. Keď som rozosmial ešte aj e, učiteľku, to bol bonus, bonus. áno. Ale e, či sa to dá považovať, že za začiatok mojej kariéry Asi nie. Lebo je veľký rozdiel, keď e, zabávaš kamarátov a učiteľku a spolužiakov a 400 yes. členné publikum, ktoré platí veľa peniazy za to, aby ťa videlo. Takže e, aj... E, Tie začiatky bol taký pokus omyl, lebo nikto netušil vrátane mňa, že ako to robiť a čo je vtipné a čo nie je a kam sa dá zájsť a, mm -hmm. a tieto veci. Ale tým časom, ako a tým vystupovaním, ten, ten, my to voláme, že stage time, to je najdôležitejšia vec. A... A tak sa aj vyrozprávaš a nájdeš svoj štýl, svoju cestu a, a nakoniec aj eventuálne svoje publikum. Uh -huh. A v tej škole, keď sa ešte vrátim späť, bolo niekedy niečo aj také nemiestne, že si mal na to, za to napríklad poznámku alebo že to práve tí učiteľia pochopili veľmi zle? Presne opačne, ako to bolo cieľené? Toho bolo určite veľmi veľa. A našťastie mám aj z gymnázia spoložiačky, ktoré si to všetko veľmi dobre pamätajú a majú spísané. A ja samozrejme si nepamätám vôbec nič. Lebo ja vždy od začiatku tvrdím, že ak máš dobré detstvo a mladosť, tak si z nej nič nepamätáš. Lebo ľudský mozog je taký, že si pamätá hlavne výkyvy, tie mm -hmm. najhoršie veci a, a tragédie a neviem čo. A ja mám takú nejakú hmlu. E, takže e, ako, pamätám si, že sme každú hodinu na konci hodiny pred obedom. E, viem, že sme to volali, že štartujeme naše motorky a vlastne sme začali vydávať e, zvuky, že uh, uh, a my sme boli na treťom poschodí a kto bol prvý v jedálni, ten vyhral dnes závod. No, ten, uh -huh. A to bolo tri poschodia na gymnáziu Vázovova a to vždy učilka povedala že, to, to, že zvoní pre mňa. Ne, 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 zvoní. Né, né. My štartujeme stroje a ešte pred koncom hodiny sme vyrazili. Nikomu nezaujímalo, že ešte nie je konec. Takže ja sa predsa len cestu hnu trochu vrátim do toho aj detstva alebo mladých časov. Tak aký si ty bol, už teda načrtnuté tie charakteristiky máme, že to bola asi taká silná osobnosť, vtipný a tak ďalej. Nesedel si doma, že asi ťa vaši nevedeli nejakým spôsobom udržať. A, Ako vyzerali tie tvoje časy tak ja som ešte dieťa soci... Ja som ešte dieťa, dieťa, socializmu, tak to je to typické dieťa, ktoré, o ktorom rodičia nevedeli vôbec. Až, až keď e, sa rozsvietili prvé pouličné lampy, vtedy to bol jasný znak toho, že treba sa vrátiť domov. Čiže... Ja som bol furt, ja som staromestské dieťa, čiže ja som bol na všetkých tých dvoroch a, a tam sme sa hrali. A na policajtov a zlodejov, viem, že raz sme mali, akože tá jedna grupa mala kukly a viem, že aj tedy došla aj policajti a nás tam zatkli a mysleli si, že niečo sa deje a to boli 10-12 ročné deti. A raz si pamätám, že som išiel po ulici a to bol taký zvyk, no však keď spomínam na ten socializmus, že my sme chodili s kamarátom e, okolo zaparkovaných aut a pozerali, ako rýchlosťou najväčšou vedia ísť. Na tachometri, čo sa je tam 220, 240 a takto sme chodili po medenej a viem, že zastavilo pri nás auto a policajti vystúpili von, že a chlapci, prečo kradnete tie auta? <laughs> A normálne ma zobrali a na na políciu a že prečo ste kradli tie autá? Oni mali však ja mám 11 rokov, tak som mohol. Ferko, ten môj kamarát sa rozplakal že, a ja som sa tak smial. A tebe je to smiešne, ale není to smiešne. Ne, no, tak tebe to není smiešne. No, Už vtedy sa tam prejavil že ste stand-up komik mňa. Ano, tak to, tak to <styrns> Čiže toto bolo moje detstvo. Ja som Viem, že aj, ešte som aj smedný bol, tak mal, ani mama ani ma nechcela vidieť, že vy na špagáti fľašu spustila z balkóna. <sík> chcel si byť práve možno tým policajtom, alebo čím si chcel byť ako dieťa, lebo ty si potom vyštudoval vlastne, kým si študoval tú politológiu a potom sa vedoval samozrejme redaktorčine hudbe a tak ďalej. Čo bol možno taký sen? Kde si sa ty videl? Ja som chcel byť, od, začiatku vždy som chcel byť archeológ. Hmm. a kopal som pod Bratislavským hradom, boli moje prvé tie kroky a raz som našiel aj lepku, aj som mu doniesol domov a mama ma s ňou vykopla von, lebo že to je, nie, že to je nejaká psačia. Ešte aj mala. Tak tam to skončilo, e, moja archeologická táto. A potom som chcel byť dlhé roky, ako už taký tínedžer, chcel som byť strašne muzikant, tak som hmm. sedel na záchode, viem, a sám seba som interviewoval, držal som praker v ruke, ako gitaru. A, a som aj, sa... Som. Áno, áno. A som sa že Aké je to byť slávny muzikant? Uh -huh. A sa ti to v podstate aj podarilo, či si to asi robil dobre? Ja aj mi podarilo, že... sa mi podarilo, vôbec mi nepodarilo. Ešte aj ty budeš vystúpať, to tiež povieme kde, takže to mi nepodarilo. Sa si, nepodarilo sa. Ja som vždy chcel byť slávny, to si tak pamätám ako dieťa. Chcel, si som to, chcel som to ako muzikant, <laughs> chcel som to ako novinár, ako redaktor, spravodajstva. Nič sa nepodarilo, až musel som začať robiť úmor, No. Tak ale nakoniec vidíš, že ten cieľ si dosiahol. Áno. Len to išlo Áno. tak, kadejako. A čo ty a šport? Čo si robil rád, možno skúšal si? Tam nebola nikdy teda ambícia, to som nepočula ako niekto typický futbalista, hokejista v tú, tú, dobu. Ono sa tak hovorí, že ako stand-up komici to nie sú veľmi športovo založení ľudia. Tak nie to, to Nie je to úplne pravda. <laughs> e, zodvaja vedia hrať aj futbal. Väčšina sú to, e, väčšinou nie je športový, ale ja som celý život športoval. Ja som od, odjak žíval fanatik do futbalu a ja som vždy chcel hrať futbal, a, ale... Mama tvrdí, že to nie je pravda, ale ja si to pamätám. Ona povedala, že na futbal nebudeš chodiť, lebo že to je šport pre primitívov a dala ma na šerm. Že ja som potom 12 rokov robil šerm, wow. ktorý ma nebavil nikdy. Ale dosť dlho si aj tak dlho, lebo poslušný poslušný som... Lebo... si bol ďalšia, aká vlastnosť. To nie je poslušnosť, bol som tak vychovaný, že sa nesmiem vzdávať. Ah, a ja, že... Si čakal, že sa prebudí tá vášeň. Vedel som po prvom <laughs> tréningu, keď som mal 6,5 roka, že neprebuď. Ale e, vydržal som, ale potom už vlastne už na gameplay už som objavil aj iné zábavky. Vrátanie dievčat a, a piva a neviem čoho, a, takže som už tým sekol. Ale vždy som cehral ten futbal a potom som sa k nemu vrátil, takže som potom hrával aj ligu futsalovú a až, až do ešte teraz si so starými pánmi mm. idem, ale už po 15 minútach, ako sa pýtam, keď už bude koniec zápasu. Ale keď to tak počúvam, vyvrať mi tú myšlienku. Mama bola teda si taká prísná. Archeológia skončila, futbal takto skončil. Čo, aká bola mama? No, práve naopak. Práve naopak. Moja mama je typická židovská mama, ktorá ako hovorí to, že to dieťa má mať absolútnu slobodu. Mm -hmm. Má si robiť, čo chce, len ju nesmie sklamať. Je tak, ja že si pri tom poslúchať. Nie, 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 ak sklame svoju mamu, to je najhoršie. Lebo ona dokáže, tvrdí mi ona, keď som bol mladší, že ona má vie porodiť aj naspäť. A sklamal si ju niekedy? Či sa ti to podarilo za ten celý život ju nesklamať? Počul niekedy, Michal, ty si ma teraz sklamal. Bol som veľmi blízko. Bol som veľmi blízko mnohokrát. Ale vždy som to vytiahol na, na, na hrdosť a na to, že bola mu, nám nakoniec na mňa pyšná. Nezaujímala ju cesta, <laughs> výsledok. <laughs> Čiže ťa, ťa nikdy nemusela vrátiť chvála Bohu nás, Nie, nie, nie. <laughs> aj keď som nebol pripustený k maturite, aj keď ma chceli vyhodiť z gymnázia, aj keď milión veci. Ale vždy nakoniec sa to nejako... Čiže to nikdy neprešlo cez tú hranicu cez... Mm -hmm. preš... Čo je možno pre teba cez, čo sa týchto vtipov týka, do akých tém by si nešiel, čo by bolo tabu, alebo naozaj existuje u teba niečo, čo je cez aj v živote? Toto je veľmi častá téma ohľadom humoru. E, každý má na to taký svoj názor, mnohí z nás sa ako veľmi zhodujeme v tom, že humor nemá mať hranice mm -hmm. a každý a je to stále iba slovo a je to stále len na konci dňa vtip. A ja... Ako asi aj každý komik má taký svoj e, morálny kompas, ktorý má v sebe. A, tá, a ten nastavuje tie hranice. Takže ja si nerobím žarty napríklad s politikou. Mm -hmm. Lebo okrem toho, že to neviem poriadne, tak máme u nás lepších ľudí, čo to vedia robiť, mm -hmm. tú politickú satíru. Ja že preto, že by si sa bal spätnej väzby. Či je ti nie, jedno v aj takýto orgán štátu v čo by si tebe myslel? čo ja viem, ako ja si priznám, ja to neviem robiť. Aha, čiže takto skôr, to je seba čisto, kritika. Áno, ja uh -huh. ako, tak, nikto nevie všetko a ja nemám problém uh -huh. povedať veciam ktorým nerozumiem že, uh -huh. a nebudem sa do toho, není nikto expert na všetko. Jasné. Tak, čiže politika je jedna tá stránka? Politika a, a nerobím si ako, keď to nepríde tá téma vtipná mne, uh -huh. tak ani ju nejdem rozoberať. E, ono ak je tá téma ťažká, keď sa bavíme napríklad o holokauste, alebo keď sa rozprávame o nejakom zdravotnom handicape, tak... Niečo musíš mať naštudované a vyznať sa, tak myslíš asi. Aj to je dôležité, ale ten vtip musí byť o mnoho silnejší, ako uh -huh. je tá sama téma. Uh -huh. Čiže na to treba dávať pozor. A keď nie, tak potom je to trapné. Čo sme pri tej praktickej časti, tak nám povedz, ako vyzerá, keďže aj si povedal, je to tvoja práca, taká príprava toho vystúpenia, niekto by povedal len 20-25 minút, ale teda ťažkého, dlhého predstavenia, kedy teda tí ľudia čakajú, že sa budú smiať od ducha guchu celý čas. No, ono sa to nezdá, len 22 minút e, je asi 60 vtipov. Lebo slovenské publikum je tak zvyknuté, že musíš stále byť vtipný a nemôžeš teda ako rozprávať príbeh, ktorý sa končí nejakým vtipem na závier na závier. A čiže my sme takí, že musíme, naše publikum rozmaznané, potrebuje sa stále smiať. Do... A, takže e, je to, to je náročné, ale ono, e, základ je neopakovať sa na miesta, ktoré chodíš a navštívuješ mm -hmm. pravidelne, lebo publikum má naštudované, sleduje a nechce počuť to isté dvakrát. Čiže na to treba dávať pozor. A keďže je to práca, tie vystúpenia sú stovky ročne, e, Treba veľa písať. Treba písať, skúšať, testovať, vymýšľať, zahadzovať do koša a zase vymýšľať nové a dokola a to isté. Mm -hmm. Čo nemáš ako stand-up komik rád si povedal, ale čo ťa dokáže vyslovene možno uraziť alebo nahnevať, či už sú to od komentárov na mm -hmm. sociálnych sieťach alebo ak je niekto, stalo sa ti aj naozaj taký nemiestný, že vykrikoval niečo z toho hľadiska, čo nebolo vôbec príjemné? Všetko sa stalo. Všetko sa stalo v prvom rade, my sme veľmi ľahké terče, keďže je nás vidieť a hovoríme vtipy, ktoré často nie každý s nimi súhlasí ale a, a internet je v tomto, aj jeho anonimita zaručuje to, že môžu sa, môžu sa proste vygrcať a povedať, čo chcú si a, a možná majú lepší deň. Čiže ja, keď dám video von, tak to sú stovky a stovky komentárov, ak je ten vtip nejaký, ako... takže... Ale z toho si nič nerobím. Z toho si absolútne nič nerobím. E, na vystúpeniach sa stáva niekedy, že niekto si proste vypije predtým a začne vyrebovať a myslí si, že je vtipnejší ako ten komik. Našťastie je tam on sám a 300 alebo 299 ľudí, ktorí chcú počuť mňa. Aj a aj ja mám mikrofón, nie on. Takže Častokrát to aj využiješ do nejakej scénky Áno, aj to? áno a vždy to skončí tak že nakoniec on sa cíti trpne a, a, a mm -hmm. je taký maličký a ani tam nie je rád že mm -hmm. tam ostal, No. Hovoril si tiež aj o tréme že máš väčšiu trému sa na seba pozerať ako, by, ako keď ješ na, to, na ten stage zmizla vlastne za tie roky alebo si nikdy nemal ako to máš s tým strachom čo sa mm -hmm. týka vystupovania pred ľuďmi to je opäť, to je ten stage time. Mal som, každý ma trému, tak akože nie je to sranda, e, výjsť pred e, publikum a rozprávať svoje vtipy. Nie je to divadlo, Máš, nemáš naučený scénar, ktorý ti niekto napísal, ideš tam so svojou kožou. Reakcie tomu, sú stále iné, tak Presne tak, a vidíš tam, že zrazu 400-500 ľudí a vie to teda zamávať človekom. Lenže m, nesmie to byť vidieť. Lebo ak je tréma, a tak to vidno. Proste to sa trase, hlas sa trase, je to neisté, ne, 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 nedáš tie pointy a nezahráš to, ako nevyhráš to. Mm -hmm. Čiže ja som sa to naučil nejako, aby to nebolo zamaskovať, vidno. Áno, zamaskovať. A... Čím si si pomáhal v tých Musíš, začiatkoch? Ja ti poviem, či som si pomáhal. <laughs> Musíš vedieť ten text, že o polnoci ťa zobudia. Mm -hmm. Čiže to je najpodstatnejšie. Áno. Uh, to ti pomáha, lebo ak nevieš to celkom, tak to ešte ťa tak, lebo náš mozog funguje tak, že ja hovorím vtip, ale už v hlave mám vzadu štyri ďalšie, ktoré nasledujú potom. Tam wow. nejdeš vôbec freestyle? Niekedy áno. Mm -hmm. Niekedy áno, ale 80% materiálu musí byť prichystaný. No a vy vedete potom ten napríklad nejaký tento ne improvizovaný kúsok potom z toho svojho konceptu, či nie? Už našťastie nie. Kedy si mm -hmm. ma vyviedol, lenže už mám v hlave toľko materiálu, že ako... A hlavne nič sa nestan... ho recykluješ. A, jasné, ale niekedy sa stane, že... Mm, <coughs> zrazu objavím niečo v publiku a, a vidím tam, že tam sedí 14-ročný chlapec, tak ako dám sa s ním dorečiť, že čo tam robí, hej? Ako mm -hmm. že však tvoj život, nie, o čom my si nerozumieme, akože ja poviem, že čo ja viem, pre, pre teba je tvoja mama stará, hej? ale pre mňa akurát. A potom zabudnem, čo som už hovoril, no. ale to vôbec nevadí, lebo v hlave mám toľko no, materiálu, že proste tak ideme inde. No a čo? Tak idem iným smerom. No mm -hmm. a čo? Niekedy mi publikum tak ako pripomenia, ale veď si o tom starom mocovi, ako ťa nechal pred tým priorom. No, aha, dobre. Ha, a sa napojíš na späť. Áno, nič sa nedieje. Čiže z tohoto už strach nemáš? Je niečo, z čoho možno v živote ty máš strach? Asi ako každý komik, že prestajem byť vtipný. A to sa dá? A jasné, čo ja viem, že niekto vyhorí, alebo proste zrazu pol roka ty sedíš a... Ani, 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 nič. A, a, a je vtip? Není vtip, to je jedna vec, čo mám strach. A teraz v poslednej dobe mám taký akože taký nejaký vnútorný nepokoj z toho, ako čo sa deje na Slovensku a niekedy ako mám strach, že mohlo by sa, že kam smerujeme a že smerujeme tak, že by sa mohlo stať, že zostanem bez práce. Mhm. Alebo mi zakážu robiť, alebo proste budú ma cenzurovať tak, že budem môcť hovoriť iba o mačiatkách. No, takže to mám trošku strach, áno. Uh -huh. Sú to možno práve situácie, v ktorých si ty vážny? Lebo chcem premosiť k tomu, kedy si ty vážny. Á, e, tak mám istú zodpovednosť. Od, od spoločenskej, cez historickú, až po, <laughs> až po, až po rodinnú, keďže živím rodinu. Tak e, sú situácie, keď človek musí byť vážny, ale... <hým> Ja som ten typ, ktorý nezaťažuje ľudí svojimi problémami a radšej som sám a sám si ich vyrieším. takže ja keď je niečo ozaj, že je, neviem, čo nám hrozné sa stane, tak ja chcem byť vtedy sám a spracovať a sprocesovať to. Sú už tvoji blízky naučení takže vedia rozoznať, kedy naozaj niečo myslíš vážne? Lebo napríklad, keď si tu začal hovoriť o tých archeologických nálezoch, tak ja som spočiatku čakal, že z toho vyjde v tíbe, ale Postupom, času som chápala, že to bol fakt, že podľa mňa ano. u teba musí byť ťažké rozlišiť, že a, kedy ja si robíš strandu, kedy nie. Kto ma pozná, asi vie. Už kto vie. ma pozná, vie, že som veľmi skromný a úprimný a dobrý chlapec. Kto nie, vie, že si má pocit, že som arogantný, namyslený Bratislavčan. Aha. No. A pritom, nie, len ma nepoznajú. Uh -huh. Skromný asi nie som, až tak. V niektorých veciach. <laughs> Na Instagrame bolo to hlavne ešte predtým si dával všelijaké tie vtipné posty, napríklad, že nedávaj sľub, ktorý nedokážeš predlžiť, tak čo ty a sľuby? No, čo ja sľubím? <laughs> to, čo tam bolo napísané? <laughs> nie, nie, ja som akože veľký prokrastinátor a ja ako... A, Lení. čo sa dá urobiť? Zajtra, pozajtra, popozajtra. Ale prečo? Vieš prečo? Lebo máš potom viac času na písanie. Nie, nie. Lebo, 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 budeš o niečo staršia a múdrejšia. Aha, toto je dobré. Toto si môžu diváci zapamätať a používať ako argument. No, presne, tak zapíšte. Už ja som divím, že niekto nezapísuje od začiatku, čo hovorím. Ale, ale, čiže to, ako, a ja na poslednú chvíľu nechávam všetko si. Aj, neviem, kedy sa to bude vysielať, ale o dva dní je pohoda a, a rám tam a koncertujem a, a vystupujem. A nič som nezačal ešte robiť a ono to nie je celkom jednoduché celé si to nachystať, ale však ešte je čas. K tomuto sa určite <coughs> ešte dostaneme, ale predtým sa ešte opýtam, no. bol tam pozdaj o dovolenka a tak ďalej, tak teda čo plánuješ ako dovolenkovať a premostím aj k dcer, lebo tam bol už dovolenka, by bola dovolenkou, keby deti dovolenkovali inde. Tak vlastne, aký si ty ako otec a teda Sú strašné čo, múdrosti. čo ideš dovol, ako budeš dovolenkovať ty, keď ich chceš vypnúť? Ja, e, som, e, ja mám strašné leto v Bratislave. Mm -hmm. Ja keby som nemusel, teraz to hovorím tak na poli pravdivo, tak ani nikam nejdem. Ja mám strašne nadleto leto v Bratislave, sedenie po kaviarniach, večer v meste, na terasách, pozerať na ľudí, súdiť ich vnútorne a, Čerpať a, inšpiráciu. Áno, a to ma strašne baví a... a ale ja nie som v tomto náročný, bohužiaľ nemám veľmi na výber, keďže moja celá rodina je zalúbená do Chorvátska mm -hmm. a my, ty, ja posledných 17 rokov chodím na to isté miesto, do toho istého penziónu, na tom istom meste, lebo som sa pridal aj k svokrovcom a mojej pani, ktorí tam chodí, Ja už 40 rokov na to isté miesto. Idete prekonať. A tak sledujeme, ako to tam rastie, ako sa to, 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 to tam vyvíja. vyvíja, čiže tam... tam, tam vždy sme, 10 dní. No a potom, keďže mám rodinu v Izraeli, tak vždy musím ísť aj s cerou, aj s malou pani musím ísť mm -hmm. do hmm na 2-3 týždne, takže už peniaze na inú dovolenku nevídu, no. No a aký si ako otec prísny, benevolentný, alebo sa riadiš presne tým heslom, čo tvoja mamina, že aby si teda, aby ťa nikdy nesklamala? A tak moje dieťa má 8,5 roka, tak ešte... No to však to je asi... v tom najvyššom čase, hey? že ti môže robiť najvyšší, nie? My tak akože snažíme sa rade, ako e, nikdy nespochybňujem e, to, čo hovorí moja pani, lebo ona je mama, ona je šéf a... a e, aj keď nie súhlasím, čuším, hej, lebo ona je viacej s ňou, viacej sa stará, tak ona nech rozhoduje a ja som len rodič a šéf hlavný, keď moja pani tam nie je. Ale snažíme sa ju tak akože vychovávať, akože sedlackým rozumom, akože aby pochopila, čo je zlé, čo je dobré a aby vedela, že, čo je, že treba byť tolerantný a nebyť sedlák mm. a, a proste čítame je veľa, strašne veľa čítame a a moja pani je taká ešte veľmi technicky zručná a, a takže furt niečo vyrábajú a mm. konštruujú. A... Máš nejaký náramok od alebo niečo, čo si musel Ona spíta? vyrába náramky, áno. Ano. Vyrába náramky a na dobrom trhu ich predáva potom, áno. Má už aj Instagramovú stranu. <súdň> tak si môžete, môžete pozrieť. No a čo ona a stand-up comedy? Skúša si niekedy, že doma ťa napodobňuje a rozpráva niečo vtipné? Aký ano. k tomuto? Ona nedávno povedala, že, že mama, že ja nemusím chodiť do školy, ja budem umelkynia ako tato. tato. Hej. A <coughs> viať ani, hovorím, ale Teresa, ale musíš chodiť do školy a však to sa nedá. Ako potom, že, ale, že ani ty si sa neučil dobre, mama povedala. A takže e, ona je vtipná. Je vtipná a dokonca aj začala vymýšľať vtipy. Hej. Uh -huh. Sama, čože... Nemá to veľmi úvod, jadro a záver, ale... Aha, a že neviem žiaden vtip. Viem jeden, ktorý vymyslela moja cena. No povedz. Viem. Že išla babička po ulici a, a zistila, že si zabudla doma kľúč, kľúče. A nevedela sa dostať dovnútra. Našťastie mala v taške kyslú smotanu 35 kelímkov. Tak si, jeden, tak si to dala jeden a potom si dala všetky ostatné a začali jej ísť veľké prdíky. Jeden bol taký silný, že vyvalil dvere. A odtedy jej hovoria susedia veľká prdačka. To Perfektný, úplne. Ja? Aj si prišla pre feedback, čo si o tom myslíš. No tak, Zaujím, keď zaujímajú to vždy. Keď to hovorí o 8-ročné dieťa, <laughs> je to veľmi funny. Už som to hovoril aj na pódiu, ale tak tam ešte to nebolo. Ale ja sa s však. Perfektný, že, perfekt, no že to na potenciál tam teda je. Áno, áno, áno. Napoďme k tvojim novinkám ešte na záver. No. Vidíme tú knihu na stole, tá tu nie je čisto náhodou, tento sex symbol lokálny, takže môžeš nám povedať niečo viac o ňom, Môžem. o tejto publikácii. Mhm je to ja, klasická ja kniha. Je to, je to kniha. E, e, lokálny sex symbol preto, lebo to som ja. Samozrejme, to nám bolo jasné. Áno. Že, ako, nie. Ktorý I love coconut. <laughs> e, Ilustrovala tú knižku Ivana Šáteková a, a je to vlastne, neviem koľko, 20 alebo 25 poviedok humorných, vtipných. Niektoré sú aj stand-upové sety, ktoré mm, Chcel som, aby boli zväčšené navždy a zostali, sú rozšírené a potom sú tam veci, ktoré som skúšal ako stand-up, ale nezaujali publikum natoľko, aby sa rehotalo od začiatku mm -hmm. do konca, ale na knižku je to veľmi fajn a veľmi príjemné čítanie. Ako je napísané na knižku Pestvách, je to 4 hodiny čítania tá knižka, čiže veľmi rýchlo toto prečíta. Akože, keď sa pustí do toho, človek tak to číta veľmi rýchlo a je to veľmi ako, príjemné. A lokálny preto, opäť moja skromnosť, že vo svojej bytovke. Tak, mm -hmm. tak lokálny. A ja tu vyberiem jeden taký, čo je tiež tu perfektný, no. takto, že tu o, taký krátky vtipík, že aký je rozdiel medzi brokolicou a šušňami? Vieš odpovedať, keď si písal? Ne. Hi -hi brokolicu deti nejedia. A, to, to, <laughs> takže perfektne. No. Ja, určite by ste sa zabavili ešte viac, e, keď si budete chcieť prečítať takže lokálny sex symbol. No a čo máš teda nové ešte ďalej? Ešte ďalej... Vráťme e, sa aj k tej pohode. Áno, áno. Ale ešte my... predtým, ešte predtým, vlastne, sme nakrútili pre, pre Jojku náš komediálny špeciál Konečne, konečne spolu, spolu s Tomášom Hudákom, ktorý e, je na Yoj Play. A dúfam, že teda bude aj v televízore, ale pokračujeme s tým programom na jesenné turné, na jakých 12 alebo 13 destinácií po celej republike. Trošku update nutný vynovený, mm -hmm. lebo však veľa vecí sa za toho pol roka, odkedy sme to nakrútili, stalo. Takže ideme s tým na veľké turné, do veľkých hál, na čo sa veľmi teším a a ako sme spomenali tú pohodu, hej, tak po 24 rokoch, čo neúspešne robím muziku, e, bol som oslovený, aby som tam konečne mal koncert, takže moja kariéra sny sa mi tak postupne plnia, áno. A bol to, čo ešte teda ešte ostáva k naplneniu ďalšieho nejakého keď postupne ešte je niečo, čo ti tam chýba do tej budúcnosti? Ešte by som cel Ford Mustang. <laughs> Alebo Dodge Challenger. Okay. tak na 50 -ku. tak áno, však máme ešte času dosť, hey, tak ešte no. späť teda k tej pohode ty ideš teda teraz na tom makať pravda, pripravovať si vlastne ešte všetko áno, áno lebo o, som aj to spomenul, len tak sme to áno, lebo idem aj DJovať večer v noci a po obede mám aj e, koncert, takže musím vlastne svoje všetky syntezátory a lebo však prečo tam som lebo som v, v marci vydal album, ktorý si môžete zadarmo pustiť a, a stiahnuť na všetkých streamovacích platformách. Volá sa? Night Drive. Night Drive. Night Drive a je to vlastne taká Afro-house, chill out house music. Veľmi príjemná Night Drive preto, lebo sa to má púšťať počas nočného šoférovania. Uh -huh. No a ešte predsa len otázka k tej pohode, teraz tiež necítiš nejakú tremu, keďže pôjdeš vystupovať, ideš si splniť sen, plus je to teda niečo iné, to pódium bude niečo iné, aké máš tie pocity Pravda teraz. je, mám. Máš? Mám, lebo je niečo iné uh -huh. robiť v tom, čo som profesionál uh -huh. a niečo, čo som naposledy mal koncert, keď sa moje dcera narodila, presne to viem, mala 4 dní alebo to v roku 2015, čo som uh -huh. stál ako muzikant na pódiu, no. Takže držíme Áno, silno ďakujem palce. Pekne. Ďakujem za dnešný rozhovor a teda všetko dobre, veľa šťastia a nech sa ľudia bavia. Ďakujem za pozvanie, užite si leto. Ak vás zaujíma, čo má nové stand-up komik Michal Satmári, prezradil nejaké pikošky zo svojho detstva, navyše taktiež povedal vtip, ktorý vymyslela jeho dcéra, všetko toto sa dozviete v podcaste JoJ24. Bol dnes môjim hosťom.